Ja mám takýto fajnový grip s týmto prstom mojim. Adam sa bude dneska trošku predvádzať. Trošku rožky premasírujeme. Ja zásadne nemasírujem rožky. Čo to bude podľa vás? Wow. V momente pustiť sa do toho. Pripravil som si pre vás sviečkovú. A ja neľúbim sviečkovú. Čo je tvoje také top najobľúbenejšie jedlo? Segedin. Krmí sa tam len na nejakých kapustách a tak aj vyzerá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.